okoreneným. Preto mi dovolte po mojej lavici vyrieknúť meno tohto skvelého akordeonistu. Volá sa Rado Duda! Človek s veľkým Č a je to pán muzikant a umelec, aj preto sa volá Andrej Záhorec. Členovi prezradím to, že keď bol malý, dávali mu sirup na zvýšenie chuti do jedla. Pravdepodobne mu začal účinkovať až teraz. Chlap s ideálnymi mierami 90, 120, 90, klávesák Tomáš Labanc! Tvrdí muziku, ja v tejto chvíli nebudem celkom súhlasiť s týmto názorom, pretože dnes túto zostavu naozaj tvrdil a hnal dopredu, niekedy aj trošku dozadu, ale každopádne išiel bezchybne ako japonské hodinky náš bubeník Robo alias Skippy.